Takže páni, dámy, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii 19.3.2016 po stretnutí s názvom Rómsky kongres 2016. Nie na úvod by som chcel povedať, že prišlo k zásadnej zmene, a to znamená, že rómsky starostovia teda sa pridali k nám a plánujeme ďalšie stretnutie s nimi. Čo sa týka systémového riešenia, dohodli sme sa tak na ďalších stretnutiach v rámci Slovenskej republiky a konečne sme za všetkým urobili hrubú čiaru. A poprosil by som pána Kaliaša po mojej pravej ruke, aby vám odbornejšie vysvetlil veci. Ďakujem. Chcem povedať, že výstupom dnešného kongresu strany Rómskej únie na Slovensku je zjednotenie zjednotí všetkých rómskych aktivistov, občianske združenia, všetky neziskové mimovládne organizácie, členov rómskych kresťanských komunít, všetkých rómskych politických strán, rómskych starostov, rómskych poslancov, rómskych blogerov, médiá, žurnalistov a všetkých Rómov. To znamená, že Rómov olaských, maďarských, Rumungrov, ale aj Sintov. Taktiež pripraviť k zjednoteniu všetky vrstvy a kasty Rómov od intelektuálov, podnikateľov, strednej vrstvy až po sociálne odkázaných ľudí. Po druhé, vzniká spolupráca s novou vzniknutou platformou rómskych starostov. Čiže tretím bodom dnešného výstupu je pripraviť a zakomponovať dokument strany SRUS do programového vyhlásenia novou vzniknutej vlády Slovenskej republiky. Prvá téma je orientovanie sa na sociálnu situáciu Rómov. Druhá téma, orientovanie sa na trh práce a možnosti v národnom hospodárstve nasmerovanou na pracovné príležitosti v sociálne zaostalých komunitách. A tretia téma je orientovať sa na životné prostredie Rómov v komunitách. Čiže to boli také tri výstupy, ktoré vzýšli z dnešného kongresu strany Rómskej únie na Slovensku. Už len na záver dodám to, že ďakujem vám veľmi pekne za dnešnú tlačovú konferenciu a môžem čestne prehlásiť, že sme sa zhodli na jednom, že Rómovia hlavu hore a ideme ďalej a nebáť sa ničoho.